Dobrý deň, prajem. Volám sa Michal Liban. Pracujem vo väznici ako pedagóg. A chodievam po väzniciach, hlasať Božie slovo. A prečo vám to hovorím je to, že z kapelové v 6 chodievame po väzniciach. A pri všetkých týchto veciach, ktoré robíme spolu, robia teraz aj krásnu prácu, krásnu službu. Volá sa kresťanský mentoring, ktorá je určená pre vás, pre kresťanov, ktorí kráčajú s Kristom. A tento projekt sa volá, že Kompas. A Kompas je to, čo ja som potreboval, keď som hľadal Pána. Kompas je to, keď mi niekto ukáže cestu, kade mám kráčať. Kompas je to svetlo Ježiš Kristus, ktorý vás privedie na jeho cestu. A takýmto spôsobom môžeš ty vlastne meniť životy detí, mládeže, ale aj dospelých. Stáva sa takýmto kompasom pre druhých ľudí, pre kresťanov, ktorí chcú a hľadajú Krista.